Československo žilo za železnou oponou a sloboda bola len vzdialeným snom. Miroslav Ihnačák, rodák z Popradu a mladý muž s výnimočným hokejovým talentom, patril medzi najväčšie nádeje domácej ligy. Už ako tínedžer sa presadil v drese VSŽ Košice, kde sa postupne prepracoval až na lídra tímu. Na ľade dominoval, mal skvelé korčuľovanie, výborný prehľad v hre a cit pre gól. V sezóne 1984 až 85 patril medzi najlepších hráčov Československej ligy. Média o ňom písali ako o hviezde budúcnosti. Jeho meno sa objavovalo v reprezentácii a zdalo sa, že všetko má pred sebou. Úspešnú kariéru, popularitu a uznanie. V tom čase mal iba 23 rokov, no svet, v ktorom žil, nebol slobodný. Vtedajší systém nepovoľoval hráčom odísť hrať do zahraničia, najmenej do NHL a na západ. Každý, kto o tom čo i len uvažoval, riskoval, že príde o všetko. O kariéru, meno, aj svoju rodinu. No Miroslav Ihnačák cítil, že jeho život musí mať väčší rozmer, než len hra v lige, ktorú ovládala politika. Za železnou oponou čakal nový svet. Slobodný, nepoznaný, ale nebezpečný. A práve tam sa o pár mesiacov neskôr rozhodol vykročiť.